Ahojte priatelia, dneska musím urobiť videjko, lebo ma požiadal zákazník o pomoc pri kúpe takéhoto jazdeného Land Cruiseru, ale fakt, že krásny, som nadšený z toho auta, nelakovaný, nehavarovaný, v živote to v teréne nebolo, podvozok je jak nový, to chcete pri offroade, pneumatiky super stav, brzdy super stav, je pekné to auto aj zvon z dnu. Sme u autorizovaného predajcu, s ktorým máme výborné skúsenosti. Takže všetko ide podľa plánu, nejaké drobnosti tu sú, ale čo vám chcem ukázať sú také drobnosti a vychytávky toho auta. Pozrite napríklad na tú plynovú speru obrovskú, ktorá sa dá uzamknúť, aby vám nebehali dvere. V interiéri sa pozrite, máte všetko z výbavy, tuto je chladnička napríklad, to som ešte nevidel takú chladničku, vzduchový podvozok, toto všetko, tuto sme diagnostiku robili. Najviac ma to prekvapuje aj v motorovom priestore. Na AdBlue baterka obrovská, to som nevidel ešte na žiadnom aute. No proste úžasné auto, sám by som si ho kúpil. Asi si aj kúpim, keď budem veľký, ako sa hovorí. Tie vychytávky sú super. Fakt je to taká dobrá stará škola. Čo poviete vy na takýto Land Cruiser?